Ahojte, chceli by sme vám dneska privítať úplne našho špeciálneho hostia, na ktorého sa veľmi teším už 2 týždne, že som ho prehovorila, aby k nám prišiel, tak aby som ho najprv predstavila. Ďakujem veľmi pekne, že si k nám zašiel. A ja som veľmi rád. Je to pán Peter Radoci. Je to hlavný technický komisár SMF, ďalej technický riaditeľ majstrovstiev sveta v endure, člen technickej komisie FIM. Teraz vo februári 26 úspešne absolvoval FIM seminár, to znamená, že má certifikáciu oficiálneho inštruktora do roku 23, takže nás tu môže všetkých vyškoliť. Za to som veľmi vďačná, že si našiel tak hneď čas k nám prísť. A na tretí dohliada na to, aby príľuby, chrániče, výstroje a motocykle spĺňali aktuálne normy. Dnes to už je certifikát ACE 2206 a vlastne o tom všetkom a ešte o kopec ďalších veciach tu budeme dnes hovoriť. Takže povedala som všetko o tebe? Tak zatiaľ áno. Hej. Dobre, takže nejaká základné veci, ktoré ja som teda osobne chcela vedieť. Ako dlho sa už venuješ technickým kontrolám na podujatiach? Ja si pamätám ešte akože jak malá, tak neviem. Vážne? To som mal ešte čierne vlasy. Začalo to rok po prvom svete, ktorý bol v Košiciach, čiže 97. som začal robiť technika. A to má nasledový pán Jan Zákutný, že ma zlákal na túto cestu. Super. To už je nejaký ten rok, 2. To už bude 30 za chvíľu. Viem, rátam tiež hlave, koľko som mala. OK. Čo ťa viedlo k tejto práci, respektíve čo ťa na to najviac baví? Čo ma k tomu viedlo, neviem. Hovorí, že prehovorím na pani Jan Zákutný cestou na preteky do Brezna. A nejak sa mi to zapáčilo a už som pri tom ostal. A čo ma baví, to asi ten iný pohľad na preteky, že sa pozerám tie podujatia z druhej strany. A asi to najviac, čo máme na srdci, je to, aby nás všetci nechali pracovať tak, ako chceme my, technici. A vtedy je našou najväčšou radosťou, keď sa všetci domov vrátia zdraví. No, to verím. Vlastne kvôli tomu ste tam asi, ne? Áno. Máš nejaký moment, na ktorý nikdy nezabudneš za tie roky? To určite bolo prvé podujatie, na ktoré som išiel oficiálne ako technický komisár zase s pánom Janom Zákutným. A došlo tam k nejakým nie veľmi pekným zraneniam, ktoré potom mi ostali v hlave. Čiže začal som na pretekoch na motokrose, ktoré nedopadli dobre. Takže to bola taká prvá rana a som si povedal, takto to nemôže pokračovať ďalej, takže to bolo také nedobré. Ale pekných spomienok je strašne veľa, či už na domácich pretekoch, ale na majstrovstvách sveta, ako zažijeme úžasné momenty s tými najväčšími hviezdami, o ktorých sme, keď sme boli mladí, sme počúvali či už v rádiu, alebo v televízii sme videli a teraz sme s nimi na dotyk, alebo si píšeme, alebo si týkame, tak to je niečo úžasné. My sme tiež len teraz potýkali. Takže tiež akože mám pocit, že akože wow. Dobre, nejaké technické veci, vlastne kvôli tomu sme tu. Áno. V posledných rokoch sa vlastne výrazne sprísnili tie normy na príľuby, na chrániče, o tom sme sa bavili minule, vlastne on tu minule bol a rozprával sa o nejakých veciach a informácie a teda čo, aké sú a na YouTube a neviem čo. A ja som úplne takto pozerala a že ty vole, že to je úplne super, že to musia ľudia toto počuť. Fakt, ako ja som naozaj intenzívne pracovala na tom, aby k nám prišiel a natočil s nami to video. Takže čo je vlastne najväčší rozdiel medzi tými, môžeme rovno prejsť tým normám asi, k tými 22.05 a 06-kami? Áno, tak v podstate tak ako celý náš život sa všetko vyvíja, či už v autách máme nejaké Euro NCAP, tie testovacie metódy, takisto v príľubách, kde prioritou je bezpečnosť. To znamená, keď som niekedy začínal jazdiť 30 rokov dozadu, tak boli príľuby, ktoré boli nejaké 0,3, 0,4, hej. Teraz končí tá norma v podstate 0,5, máme 0,6 európsku normu, stále sa bavíme o európskej, takisto sú nejaká japonská norma alebo americká, to sú tie snelky. Takže za každým, keď vyjde nová a nová norma, tak je stále bezpečnejšia a bezpečnejšia pre jazdca, čiže prináša jednak väčšie pohodlie a väčšiu bezpečnosť pre jazdca. To isté je teraz, čo nastúpila tá úplne najnovšia norma FIM pre všetky podujatia na svete, ktoré idú pod hlavičkou FIMu, kde musí byť nie len 0,6, ale aj tá posledná norma, čo je FIMácka, tak tá je ešte prísnejšia a ešte dokonalejšia ohľadom bezpečnosti jazdca. A čo bolo podľa teba dôležité sprísniť, alebo nestačilo to, čo platilo doteraz, kvôli čomu sa to vlastne mení? Práve kvôli tej bezpečnosti, pretože ten, kto má naštudované tie normy, vie, o čom sa bavíme. To znamená, že tie európske normy sú relatívne bezpečné, ale úplne pre
extrémny motocyklový šport už to nevyhovovalo, či už sa bavíme o nejakej MXGP motokrose alebo MotoGP, takže tam FIM prišla na to po skúsenostiach a mnohých pádoch, kde sa kontrolovali príľby a oblečenie po pádoch, po úrazoch, že by bolo dobré sprísniť tú normu, aby to vyhovalo viacej, takže vyvinula svoje vlastné metódy, ktoré sú ešte prísnejšie ako aktuálne platná norma 0,6. Dobre, takže čo sa dnes testuje inak, alebo prísnejšie? Narazí, rotácia, viacbodové testy? To znamená, príklad, norma Euro 0,6, príľba napríklad, no. Tak tá máme tu aj špeciálnu príľbu, k tomu sa ešte dostaneme, áno. Takže 0,6 príľba štandardne sa testuje v určitých bodoch, to je všetko popísané v tej norme a príkladom je, že z tých bodov sa vyberajú, tuším 6 alebo 8 bodov, do ktorých sa udrie takou nákovou špicatou iba raz do daného bodu a zisťuje sa, v akom stave ostane tá poruchová štruktúra. Samozrejme aj znútra sa to kontroluje, kdežto novšia norma FIM, tá urobí aspoň 2 údery do toho istého miesta. To znamená, že jazdec keď padne, tak nie je to nikde povedané, že padne iba raz na tú stranu a už nikdy viac sa nedotkne príľbou zeme. Keď padáš, tak tá príľba schytáva 2-3 narazí na to isté miesto. A práve kvôli tomu nastúpila tá nová norma, napríklad na tie príľby, aby sa tomuto odolalo a jazdec prežil v podstate. Takže je o mnoho prísnejšia a jednou z tých skúšok je, že sú viacnásobne testované na dané to isté miesto. Jednak nemajú 8, ale je tam nejakých až 16 bodov, na ktorých sa testuje. Preto vo výsledkoch veľa výrobcov zlyhá v tej homologácii. FIM má dohodu so Zaragovským nejakým inštitútom technickým, kde sa to testuje. Veľakrát neprejdú príľby z daného modelu všetky veľkosti, lebo iné je tá škrupula tej príľby, keď je XS a XXL. Tak s tou istou poruchovou štruktúrou toho XXL to neprejde tá príľba. To si pamätám, jak sa lete som tak pozerala. To proste neprejde. To znamená, že na webe potom, keď sa človek hľadá, tak sú homologované príľby, ktoré majú napríklad len L alebo S z daného modelu. Sranda. Proste to neprejde. Takže... Ako chvála Bohu. Áno, takže chvála Bohu, ale pre jazdcov, je to náročné pre výrobcov. Máme tu ešte jednu špeciálnu vec, totiž to vlastne kvôli tomu sme čakali s videom 2 týždne. Lebo máme tu špeciálnu príľbu, vlastne je to príľba Števa Svitka, ktorú my tu môžeme mať, takže to je naozaj príľba, v ktorej reálne jazdil toho roku Dakar. Áno, tohto ročný Dakar, áno. Takže asi sme videli všetci, jak to dopadlo, držali sme mu palce, no bohužiaľ, nevadí. Stalo sa to, čo sa stalo. Ja som sa so Štefanom spojil, už je v poriadku, tak kľúčnú kost máme polámanú, ale to je proste u nás bežné. No ale čo je najzaujímavejšie je, že táto príľba je už s tou novou homologáciou. Mal s tým trošku nervy, samozrejme dostali nejaké týždeň, 2 pred štartom, samozrejme, lebo proste výrobcovia nestíhali vyrábať. Takže čo je najväčší rozdiel je v tom, že, ak to je dobre vidieť, tak je tu štandardný homologačný štítok 0,6-kový danej príľby, je to verzia 6D od výrobcu, ale navyše je tu ešte nový homologačný štítok od FIMu, to je z toho testovania v Zaragoze. Takže toto je, ako by som povedal, nadstavba nad homologáciu 0,6. Čiže každá FIM homologovaná príľba je 0,6. 0,5 neexistuje, pretože neprejde tou homologáciou, čiže iba 0,6 prejdú, ale nie každá 0,6 je homologovaná FIMom, pretože neprejde FIMackým homologovaním. To znamená, že každá, ktorá bude mať FIM homologáciu, bude 0,6 a možno v budúcnosti 0,7. Takže toto je tá števová príľba. Funguje to úplne jednoducho, to znamená, že zoberete si napríklad mobilný telefón alebo nejaký skener, oskenujete tento kód, môžeme si to aj vyskúšať a on nám vyhodí všetky informácie. Už iba na tvoj mobil naše natáčajú. No, teraz pristupujú manuálne čítačové. Áno. Čiže prídeš tu, naskenuješ to, už sa ti to zobrazí, otvorí v appke, otvoríš to v appke a už tam je všetko v tej príľbe. Ty brďo. Hej, tu je napísané, že je to FIM Racing Homologation Program 02, to je tá nová nálepka, že je to 6D helma, hej, tu sú len povolené veľkosti. Aké to žiješ, tu je od XS po XXL. To znamená, že práve tento model bol homologovaný vo všetkých verziách a tu sú aj vlastne fotky, ako to môže vyzerať, tá príľba, so všetkými prídavkami. To znamená, že nemôže mať iný ten shield vpredu, ako je tu na zobrazení. Pretože niektorí sa tam pridávajú. Tá príľba je homologovaná len s týmito prídavkami, alebo
Ako to oni schválili. Ako to oni schválili. Nemôže byť iná. Hej? Takto to je. Takže ešte raz, naši jazdci, ktorí budú chcieť jazdiť Slovensko, pustíš ich, hej? Samozrejme, že ich pustíme, pretože toto je úplne nové, čo vymyslelo FIM, s tým dodatkom, že všetky seriály podujatí pod FIM musia, na všetkých tých seriáloch musia jazdci používať takéto prilby. Už iba takéto prilby, už nemôže byť 0,5 alebo iba 0,6, už musí byť s tou FIM homologáciou, ktoré začali od 1. januára. Príklad, cez zimu bolo Super Enduro, čo sa jazdí v hale, to začalo 12. decembra, čiže začalo v 25. roku, tak celý tú zimnú sezónu ešte jazdci nemuseli používať. Ani nikto nemal. Až na posledné podujatie teraz vo Francúzsku mi Maduele ten Bichle doniesol prvú takú prilbu, takže zavítalo to aj ku nám do Super Endura. V apríli začíname veľké majstrovstvá sveta v Endure v Taliansku, tak tam už všetci jazdci musia mať. Nie len tí, ktorí idú majstrovstvá sveta, aj tí, ktorí idú svetový pohár. Tá kategória hobby, uvidíme, čo nám to prinesie. No, to budú problémy, tak uvidíme, čo to bude. Napríklad robila sa štatistika, na Dakare jeden jediný nemal takúto prilbu, ale dokázal si zohnať. Majstrovstvá sveta v MXGP v Argentíne začali minulý rok, všetci mali prilbu, dokázali si to zabezpečiť a teda. Takže postupne sa tlačíme. Čo sa týka majstrovstiev Európy, teda FIM Európa, tam prijali také uznesenie, že tento rok bude taký prechodný, čiže ešte na FIM Európa, na všetky podujatia majstrovstiev Európy a Európskeho pohára ešte nie je povinná. To znamená, že budú sa môcť použiť aj staršie normy 0506. Od 2027 už bude povinná aj na majstrovstvách Európy. Ja ako hlavný technický komisár som tiež musel vydať nejaké stanovisko k tomu. Čo si povedal? Takže som povedal, že samozrejme to nemôžeme priškrtiť na Slovensku, to by sa jednak tie prilby nie sú. Inak by ťa ukrižovali všetci? Áno, ale sú obrovské problémy ich kúpiť. To znamená, že ešte som ani nestanovil termín, odkedy to začne platiť. Proste trh sa musí nasytiť tými prilbami, aby boli bežne aj k zakúpeniu, potom to môžeme robiť. Čiže keď Svitko mal problém, akože ju zohnal LTT, tak čo, takýto bežný nejaký jazdec, ne? V čom bol problém? Problém v tom, že táto dohoda bola medzi FIMom a výrobcami od roku 2023. S tým, že od 2026 to bude platiť. No ale všetci vieme, akí sme, všetci to nechali na poslednú chvíľu, takže na FIMe mali riadne fofry, lebo október, november, december sa homologovalo, že v Zaragoze ani domov nešli. Všetci chceli homologovať. No, ale to je len ten proces homologácie, prejdú tým procesom a potom to treba vyrobiť a rozdistribuovať. A na to potrebuješ čas. Však jasné, my tu veci, ktoré riešime. Takže mám kamarátov, ktorí tiež majú nejaké prilby a povedať, dobre, prídem mi v apríli. Aj, jasné. V máji. A starajú sa samozrejme tie veľké fabriky najprv o tovarenských jazdcov, o svojich kontraktovaných jazdcov a plebs musí počkať. Je to tak. Je to tak, áno. Ale naše prilby keňacké majú 0,6. Áno. Ty nám prejdú, že? V podstate prejdú aj 0,6, aj 0,5, to všetko ešte nechajú na domácich pretekoch. Určite tento, aj budúci, to určite neutiahneme, to by bolo strašné. To určite nie. Dobre, takže jazdiť môžeme. Jazdiť môžete a majte prilby na hlave upevnené. Dobre, no to je veľmi dobrá poznámka. To je veľmi dobrá poznámka, lebo smejeme sa na tom, ale veľakrát jazdci utekajú na štart, hodí na seba prilbu a nemajú zapnutú. Takže potom, keď ide detský motocross, tam tie deťurence majú vycvičené, takže nám zdvíjajú hlavy pekne, každému vidíme na ten krk, proste je to super. Takže poďme ďalej. Ako sa zmenili požiadavky na chrbtové chrániče a vesty oproti 1.6.2 jednotkám, 1.4.2 jednotkám, všetkým číslam na svete? Všetkým číslam na svete. Bože, už to nepamätám. Hovor. V podstate, ako to celé začalo? Začalo to nejako. Chrániče neboli, keď zajazdili naši otcovia, tak proste každý si zohnal, čo si vedel zohnať, nejaké hokejové a teda. Potom sa to samozrejme začalo nejak vyvíjať a tu je taký názorný príklad, ako to bolo. Tento chránič je síce detský, ale v princípe nemá žiadnu homologáciu. Prvé chrániče, ktoré boli, tak boli vlastne aj kvôli tomu, že sme sa bavili o chrániči na odletujúce kamene, čo týka motocrossovej. To boli najmä na hrudi. To znamená, prvé chrániče boli také, vzadu mali len také traky, a vpredu bol kryt. A to bolo len voči odletujúcim kameňom. Takže také to bolo. To bolo vlastne o tom, že v podstate nemalo žiadneho, tak jak sa to ľudovo povie, tapacírung, žiadne peny, nič, ktoré by pokrývali tú energiu toho nárazu, čiže bolo len chránič voči odletajúcim kameňom. Takto to nejako ľudovo povedané začalo. Keď postupíme ďalej, tak môžeme si dobrať napríklad toto. Tu
Tu už vidíme, že je to polstrované, alebo tapacované z jednej a z druhej strany. To znamená, máme chránič aj hrudníku, a máme chránič aj chrbta. Na čo si treba dávať pozor je to, že veľakrát jazdci urobia to, že prídu na preberanie, skontrolujeme to a potom, keďže to je také na suchý zips, tak to vyberú, lebo proste je to také vzdušnejšie a je to ľahšie pre ne. Samozrejme, že sa zbavujú tým pádom ľubo volia hociakej homologácie. Jasné. A druhé, čo najčastejšie chyby sa robia, že kúpi si nový a si to odstrihne, lebo mu to vadí. Lebo to žere na tele. A potom príde ku nám a povie, však to je nový. Tak je nový, ale proste ani auto, keď si kúpite, tak si neodstraníte vínko. Jasné. Však to je bolo zlé. To nevyškrabete, nie? No, takže treba to tam ponechať. No, tým pádom ten hrudný chránič to by ma také nenapadlo. Stráca platnosť. Takže. Jasné. Čiže, keď sa na to pozrieme, čo tu nám máme, keď ideme na hruď, takže tu nám máme na hrudi, máme aj starú, aj novú normu. Stará bola 14.021 a nová je 16.21 pomlčka 3. Tým číslam. No. Stará 14.021 bola náhrada za chránič odletujúcich kameňov, bolo len spredu, to bolo 14. Keď sa potom pozrieme bližšie k tomu, tak je tam akože dvojbodka, je tam 2003. Čiže tá norma je z roku 2003, čiže je stará koľko? Cez 20 rokov. Áno, 3, no. Čiže je stará 23. No a potom zase to chceli sprísňovať aj kvôli tomu, že jazdci veľa padali a keď jazdec padne, tak ťažké úrazy sú úrazy chrbtice. Čo schytí, to je na hruď, ale keď padá, tak je úraz chrbtice. Takže prišiel chránič, ktorý má homologáciu na chrbát. Preto je tam 16.21.2. Áno. Jednička sú chrániče externých častí, to sú ramena, lakte a kolena. Tie štandardne nie sú povinné sú u malých detí. Pre dorastencov a pre juniorský motocross. Tam je povinný chránič aj kolien, aj ramien, aj lakťov. Preto tam je 16.21.1. Čiže potom išla dvojka, išla na chrbát, lebo vpredu bolo. Áno. A zistili, že toto už by sme mohli povýšiť na lepšiu normu, tak preto prišlo tu na trojka, 16.20 na 3. Čiže 1, 2, 3. Ešte to si budeme musieť napísať. Dobre. Lebo tu bola 14-ková norma. Aby keď nám prídete, aby si spustil túto mladý muž. Takže normy pre externé partie, chrbát a hrudník. Ok. A tam je 18, nie? Čiže od 18. to platí, predpokladám. Toto je taký nejaký vysoký, čiže odtedy vznikla tá norma. To zadná. Dobre. Zase poďme k majstrovstvám sveta a čo je na Slovensku. Majstrovstvá sveta platí už iba 16-ková norma a platí 16-ková 2 a 3. 14-ková norma na majstrovstvách sveta neplatí od roku 2023. 1. januára 2023 skončila platnosť, aby sme mohli použiť tú lepšiu normu. To isté platí pre majstrovstvá Európy. Na Slovensku sme to ešte povolili. Tento rok je posledný, kedy platí táto stará norma. Čiže keď skončíme, bude 26, v 27. keď začneme, tak sme to nechali 5 rokov ešte na Slovensku. 5 rokov z roku 2023, tak to bude stará 24-25 rokov tá norma. Čiže potrebujeme sa posunúť, aby sme sa niekde posunuli. Takže toho roku bude táto norma posledná, tá 14-ková. Dobre. OK. Dobre. 14-ková je to. Dobre. A potom tu máme ešte... Toto bolo čo? To boli všetky. Toto je všetko? Áno. Tak, jak som vedel, že niektorí si to dokážu odstrihnúť, ten homologačný štítok, tak asi sa to stalo veľmi často. Tak prišli výrobcovia s tým, že tú homologáciu vyrazili na chránič. Teraz sa to nedá odstrániť. Je to mnoho praktickejšie, jednak sa to nám ako technikom lepšie a ľahšie hľadá. To znamená, veľmi jednoducho ju dokážeme nájsť. Tu je napísaná homologácia. Basta fidli. Výborné. Ideálne. Jedna vec, druhá vec. Keď sú takéto tričkové, alebo ako by som povedal, chrániče, tak veľakrát komplet si to dajú do pračky a to vyperú. Ale niekedy sa stane, že sa vyperú aj ten homologačný štítok, certifikát a veľmi ťažko sa potom z neho číta. Jasné. Takže dobre, čiže toto má všetky a toto má aj ramena a... Dobre, čiže tu máme aj 16.21.1. Ešte, keby sme mali... Máme jedno FFM niekde? Neviem. Určite máš tam niečo z FFM, to je som chcel ukázať, lebo niektorí mi francúzska federácia povie, že to je approved by FFM a to nie je homologácia. Viem, ktorý.
sme opäť. Našli sme chránič, ktorý nie je... Našli sme chránič. Chránič je pravdepodobne dobrý. Nie tu? Nie, asi nie, to vyselo. Chvíľu to niekedy trvá, kým nájdeme ten správny homologačný štítok, ale čo som chcel ukázať je to, má to klasicky 1621.2, čo je OK, a teď, ale prídeme na ten posledný a tu je napísané, že je to equiped FFM, to znamená, že je to ako keby schválené francúzskou motocyklovou federáciou, takže niekedy sa nám stáva, že jazdci nám povedia, keď je to zlý chránič, ale veď tu má túto značku. Toto nie je homologačná značka. Toto je len o tom, že je to schválené francúzskou motocyklovou federáciou a oni z toho majú svoj biznis. To je celé. Toto nie je homologačná značka. Stále čo hľadáme sú tieto, čo sme sa bavili 16, 21, 2 a 3. Toto bolo, tuším, ne? Tu máme 14, tu je staré, na čest, na predok. Dobre. Tu máme na chrbát 16, 21, 2. FFM, dobre, a ešte by sme mohli mať, tu máme 1621 na ramena, na druhé rameno, ale, môže byť, ja to tu rozoberám všetko, toto je hrudný chránič, rozdiel hrudného chrániču, keď je chránič homologovaný 14021, a toto je 16-kovej homologácia a vyzerá to takto. Áno, no, k tomu ešte prídeme, tak. Že? Čiže vidíš ten rozdiel, že čo je tu? Jasné. 0,0 nič. A čo je tu? Aká je tu úplná pena? Čiže táto pena je taká, ktorá absorbuje o mnoho viacej energie. Čiže tu, keď robili testy, nejakých 50 kN, tak na telo sa prenieslo 18 a tu ani nie 6. To znamená, že výrazne menej energie sa preniesie. Zároveň výhoda takéhoto pyžamového chrániča je, že si tie chrániace peny viete z toho vybrať. Aj na tej pene je homologácia. Je tu navedená, či je predná alebo zadná pena. Viete to vybrať a celé toto pyžamo vyprať a je to bez problémov. Takže je to výrazne vidieť tá pena, ako absorbuje, keď stlačíte, tak keby bola jemne pamäťová, že absorbuje obrovské množstvo energie do seba. No to chcem vedieť, skačem tu už tretíkrát. Čo ty hovoríš na D3-očkové nové chrániče, lebo niekedy prídu ľudia, že sa im to až tak nezdá, že to nie je taký plast, že to nie je také tvrdé, aj vysvetľujem, že podľa mňa tie technológie nové sú úplne technológie úžasné. Postupili, to je práve tá trojuholníková štruktúra je efektívna v tom, že keď dostane úder, tak tá energia sa rozkladá do všetkých smerov, to znamená, nezlomí vám to jedno rebro, to je naraz, energia sa rozdelí na veľkú časť tela, budete mať síce modrinu, ale nebudete mať zlomené ramena. Čo je podľa teba najviac podceňovaná časť výstroja? Najviac podceňovaná časť výstroja sú práve hrudné chrániče. Fakt? Ja som si myslela, že úplne čo nepovieš. A prečo? No práve, že pretože čo sa týka prilieb, tam ten jazdec nemá čo vymyslieť. Dneska si v podstate 0,5-kovú príľbu ani nemôže kúpiť. Už si musí kúpiť aspoň 0,6-kovú. To znamená, tam nemá čo vymyslieť. Ale čo môže vymyslieť je na hrudnom chrániči. To je to. Takže jedna vec, že nám to donesú na preberanie, my to označíme, olepíme, skontrolujeme, zapíšeme a druhá vec, že si to zoberie do pretekov. Aj príľbu vidíme, že má na hlave. Jasné, chápem. Hrudný chránič, že máme, tak potom my každého tak tľapkame spredu. Aj ženy? Aj ženy, áno, tak predľapkáme, hej, a proste, už keď nás vidia, tak si pobúchajú sami, že majú. Lebo veľakrát sa stane, že zabudnú. Jasné. Dobre. Keby si mal odporučiť jednu jedinú vec, na ktorej by jazdec nemal šetriť, čo by to bolo? Príľba. Tá chráni to najcennejšie. To ja hovorím stále, že... Ono aj v predpisoch máme napísané, že takú zázračnú vetu, že kúpte si stále najlepšiu príľbu, ako si môžete dovoliť. To je napísané v predpisoch. Dobre. Stáva sa ti niekedy, že jazdec neprejde technickými prebierkami? Isté. Technická prebierka nie je len o bezpečnostných prvkoch, je to samozrejme o motorke. Takže keď neprejde motorka, aj keď dneska už to nie je také divoké, ako dajme tomu pred 30 rokmi, aj to moto KTM ready to race, to znamená, kúpite si motorku a môžete závodiť. Nepotrebujete nič upravať, už to nie je o tom, že sa ladili motory, brámy, krížom krážom, dneska tá motorka z predania je pripravená na preteky. To už potom jazdec musí byť iný palíž, aby to dokázal využiť, že mení perovanie, mení výfuky a také, ale tá štandardná sériová motorka je tak dobrá, že bežný jazdec nepotrebuje nič meniť. Tak to sa, no a vlastne k tomu je ďalšia otázka.
Že kam sa podľa teba posunula tá bezpečnosť za posledných 15-20 rokov? No, tak výrazne sa to posunulo, od toho, že nemali sme nič, od nejakých bakeliťákov, plastiákov sme sa posunuli do homologovaných, certifikovaných výrobkov. A čo bude ďalší krok je airbagy. No. Airbagy sú ďalší krok. Na rally ako jazdí števosvitko sú povinné, to je kategória 4. Kategória 4 je o tom, že sú to dvojkartridžové airbagy, to znamená, že môže až dvakrát spadnúť. Čiže toto je budúcnosť. Airbag to vidíte na MotoGP, že on spadne, okamžite sa nafúkne ten jazdec a odíde. Pohode po vlastných. Pohode po vlastných. Pozrite si facebookové stránky, čo na Supercrosse v Amerike spadol ten Justin Garcia. Toto povedz, ja som bola v šoku, som to hovorila, že to je... Nájdete na facebookovej stránke Alpine si teraz počúvajte. Tuším, že to bolo niekedy v januári, 17. január, samozrejme výrobca sa s tým pochváli, nájdete to na facebookovej stránke Alpinestarov, je to voľne prístupné, uvidíte, on tam proste verejne prehlasuje, že Alpinestar a ten airbag mu zachránil život. Keď sa pozrite do tých grafov a tabuliek, čo tam zverejnil Alpinestar, vidíte, že telo dostalo preťaženie 27G. Ja som z toho 27G, normálne čo nevydrží, to znamená, to by sa rozpadol na prach. Takže to boli také údery a preťaženie, ktoré by neprežil. Takže on oficiálne poďakoval Alpinestaru, že mu zachránili život. No, to by hrudný chránič nepomohol. Jasné. Ale airbag mu pomohol. Čo je dôležité pri airbagu, je, že nemôže sa nosiť na krčník, pretože airbag vám vystrelí a to by vás pridusilo strašne. Takže pri hrudných chráničoch môžeme nosiť na krčníky, ten nie je homologovaný, ten nie je povinný, je relatívne doporučený. Ale pri airbagoch sa nesmie nosiť na krčník. Vidno to aj na reálnych štatistických výsledkoch pri vážnych nehodách? Myslím tú bezpečnosť a to ako... Určite, že hej. Každým rokom to FIM, ja by som povedal, vylepšuje. Či už sa to týka, ja neviem, MotoGP, oni majú vlastnú kliniku, doktor Costa je tam. Každé jedno vyšetrenie ide cez nich, cez FIM doktorov, ktorí sú tam, oni to musia analyzovať a teda ja mám tiež oprávnenie ako technické riaditeľ. Po každom páde jazdca ja musím skontrolovať príľbu. To znamená, je dohoda na FIME, že doktor mi musí odovzdať, ja musím skontrolovať a podať o tom report. Teraz to bude ešte jednoduchšie s tými čiarovými kódmi naskenované, čiže ja danú príľbu zruším zo systému, keď je poškodená. Už ju jazdec nikdy viac nemôže použiť. To je tá výhoda toho nového systému. To znamená, že ako náhle sa niečo také stane s tou príľbou, tak ja ten QR kód odstránim z toho ramienka. Jasné. A tým pádom je nepoužiteľná a jazdec ju nemôže použiť. Keďže má unifikovaný QR kód na tom, tak žiadny iný tam nemôže byť. A ja ho zruším zo systému a tá príľba je už nepoužiteľná na FIM podujatia. Ja mu nechám ten štítok s 0,6, on ju môže používať na tréningy, ale na preteky na šerce to už nemôže použiť. Ako super veci, podľa mňa. No. Povedz mi ešte nejakú pikošku, ja tu mám ešte poslednú otázku. Tak mi ale také chujoviny napadajú. No, ale to je nepublikovateľné. Teraz chujoviny a záver. A máme tu ešte jednu otázku ohľadne števovej príľby. Vidím, že tu má fotku svojej rodiny. Predpokladáme, že tá fotka bola nejak nalepená, že to nie je asi od výrobcu. Bola prelákovaná, je to v poriadku pre FIM? Nejaký detailný postup nanesenia tej fotografie na povrch príľby ja nepoznám nejakým štýlom, ale čo je dôležité, že FIMacké predpisy hovoria, že na príľbu ako takú sa nesmú umiestňovať žiadne ďalšie externé zariadenia, alebo držiaky, alebo žiadny prídavný materiál. Toto je vlastne v súlade s nejakým tým šelovstým povrchom, aj pretože niektoré týmy si to dávajú prelakovávať, to je jedna vec, alebo si to kompletne zavrapujú, to znamená používajú také obrovské nálepky a sa to prelepí komplet celý ten povrch tej príľby. Čiže toto zatiaľ FIM uznáva. Čo neuznáva, sú samotné držiaky na príľbu, na tie GoPro kamery a podobne. Naviac, niektorí jazdci nepoužívajú klasické okuliare s gumou dozadu, ale používajú okuliare také, ktoré sú tu nalepené tiež také, jak by som povedal, suché zipsy, ale si tak prilepí tie okuliare, alebo tu majú taký otočný klb na tú príľbu, na tie okuliare, to znamená, že on si to dá dole a tomu tak vysia na boku, to tiež zakázané. No, čo je ďalej zakázané, keď si všimneš, ide z Dakar a nemá tu žiadnu úpravu na pitie. No, fakt. Veľa jazdcov používajú hadičky, to je zakázané, to je prídavný materiál, ktorý by si mohol zachytiť a si zalomiť väzy. Čiže je to zakázané.
Chudáci. Čiže s tou novou homologáciou je to zakázané. To znamená, žiadna hadička zozadu v stade dnu, aby sa napilo vajíčko. Nesmie byť. Nesmie byť. Takisto nesmú byť nie že kamery, ale aj svetla. Keď sa jazdí v zime, Fíni, Švédi to majú radi, hore tie severské krajiny, tak si tu pridávajú nejaké také rampy na tie obrovské svetlá. Zakázané. Nič nesmie. Tá príľba musí ostať hladká. Čiže tak, jak na tých fotkách. Tak aj na tých fotkách, áno. Nejaké lakovanie, prelakovanie je v pohode, ale nesmie byť žiadny držiak, ani interkomy a takéto neexistuje. Jednak je zakázaná komunikácia medzi jazdcom s pohybujúcim sa motocyklom a mechanikmi, žiadna rádiová, Bluetooth, 3G, 4G, 5G, žiadna rádiová komunikácia, nič, žiadne interkomy, nič nesmú byť. Tak ako sme sa bavili o kamerách na príľbách, takisto vyvstáva otázka kamerách na hrudi. Oficiálne je to zakázané, pretože keď sa bavíme o homologácii prílieb, takisto má homologáciu hrudných chráničov. A ten hrudný chránič je homologovaný tak, ako je. Nie je homologovaný, nie je testovaný pre nárazmi, keď tam máme aj kameru. Jasné. Kde je potom správne miesto pre kameru? Na motocykle. Presne. Čiže miesto pre kameru je na riadidlách. Samozrejme tak, aby nejak netrčala zúfalo, alebo na predný blatník sa dáva kamera, takže ani na hrudi. Môžu byť úplne výnimky, máme aj my Super Endure, musím sa priznať, ale to je vtedy, keď je to na požiadanie promotéra a robí sa ten sighting lap, to znamená, jazdec robí 2-3 kola predtým, ako začnú podujatie a on ich nahovorí, že teraz mám rovinu práva a blablabla. Tak sa nasníma to kolo. Ale počas závodu nemá ani na príľbe, ani na hrudi, môže mať iba na motorke. No, tak tvoje 3 chujoviny ideš. Nie, vážne, niečo, čo ma nenapadlo a ja tu mám ešte potom poslednú otázku. Len? No, tu som... Posledných je stále niekoľko, nie? To je pravda, ale tak na východe, tak normálne. Čak by nezičal, sa ujíce. No daj. Ak by si mal motorkárom odkázať jedinú vetu o bezpečnosti, čo by to bola? Tomuto mám povedať. Tomuto môjmu mobilu. Čo povedať o bezpečnosti? Je to najlepšia vec, ktorá vás môže postretnúť. Keď ju budete dodržiavať, vrátite sa domov. Ďakujem veľmi pekne za čas, za informácie. Verím tomu, že aj vy ste si z toho odniesli minimálne toľko, čo ja. A v každom prípade chrániče nájdete u nás na stránke www.motomix.sk. Sme radi, že nás sledujete, kľudne nám dajte follow. Verím tomu, že sa nám podarí urobiť ešte nejaké videjka, také, ktoré by boli fajn a ktoré by vás zaujímali. A ďakujeme veľmi za vašu podporu. Takže ďakujem ešte raz. A ja som rád, že som prišiel. Ak budem ešte niečo vedieť, tak ja sa zastavím. Dobre, budem veľmi rada. Ďakujem pekne. Majte sa. Boska vám.